Tak, ahoj, ahoj. Dobre, tak toto video bude také, vlastne to je recenzia na vyhľadzujúci krém z Avonu, ale teraz neviem, či vám mám urobiť na každý jeden na každú jednu vec z Avonu recenziu, alebo iba naraz všetko, radšej osobitne všetko, dobre. Tak. Kokso. Takže vyzerá takto. Je tu 50 mililitrov. Takže vyhľadzujúci pleťový gel s minerálmi z mŕtvého mora. Tak keď si ho dávam večer, tak dá si to počkajte, ja si vezmem rukavy, dám tuto zapestia ako make-up. Si naberiem, tak to dávam krúžia, tak sa krúžim. No ja si ho dávam preto, lebo ja tu mám také pory. Sa to dá nazvať. To je nedokonalosti, ale na to je make-up, ale toto sú mi make-up iba zakrie na tú pol hodinku, na hodinu, aj na celý deň. A ja chcem, aby to bolo vždy, hej, tak si použijem radšej tento krémik, gel. Tak, ja si takto krúžim. Ostatné na oči. Tak už. Tak. Zatiaľ, čo ho mám, tak mi dosť veľa pomohol. Dosť veľa sa dá povedať. Pretože keď som si dala aj ten make-up, fakt nerada som si dávala puder, už si ani nedávam, lebo ja poviem, neznášam puder, hej, ja keď tak iba bronzer nejaký a make-up, ale keď som si dala ten make-up, tak tie nedokonalosti mi to zakrylo, hej, ale proste bolo to aj tak, no, to nezakrylo perfektne, zakrylo to proste, neviem. Keď bude niekto metr odo mňa, tak by to videl. Ale tak už 4 metre, tak už by to nebolo vidno, hej, fakt, ale takto keď som sa hanbila, pretože ja tu mám takúto jazvičku, nevidno, a keď som spadla, tak mi to tu ostalo medzi očami. A ja som si dala ten make-up, tak som si myslela, že to nebude vidno. Ja myslela som si aj ten puder a ja som neznašala puder, ani neznášam, lebo ja keď si ho dám, tak smochnutá kúra. Fakt to nevyzeralo to pekne. Tak nerada si čo dávam. A odkedy mám tento krém, tak neviem, to je jazva, ale neviem, lebo ja to fakt nepochopím, lebo ako to môže zakryť, však lebo ja tu mám aj tak, neviem, akú to škvrnu tu mám. Keď som bola malá, tak som spadla a dala som si všelijaké make-upy. A fakt mi to nezakrylo, ani puder. Nezakrylo to, pretože to bolo také výrazné a aj keď som si dala nejaké krémy, proste gely, aj tak mi to nezmyslo. Ešte aj opalovacie krémy som si dala na tú škvrnu, aby tak opalilo. A nejaké zasvetľovače, a nič. A lebo to je vytvorené, proste keď to sa nevytvorilo samé na tej vašej pleti, to ste urobili vy sami. Ale toto som si tiež robila sama medzi nosom a myslí mi to, ja neviem, musím si niečo ešte hľadať na tú škvrnu. Tak, prosím vás,
na odber sa prihlásiť. Prosím, pekne prosím. A tí, ktorí sa už prihlásili, tak im veľmi pekne ďakujem. A kľudne okomentujte, ako chcete, nejaké moje videá, ktoré sa vám napríklad nepáčia. Nesúhlasíte s tým, že toto je dobré, alebo že toto je pekne. Kľudne ja prijímam aj kritiku. Kritika sa cení. Ja sa neráhnevam, kľudne okomentujte, že to bolo dobré, alebo to je zlé, že čo by som mohla v ďalšom videu urobiť. Kľudne to dáte. Pa.